Čauľa, moje meno je Denis a dneska vám ukážem, ako si stiahnuť GTA San Andreas cez torrent. Takže prvá vec, čo musíte spraviť, pôjdete sem a dáte sem pôjdete jednoducho do popisu, vy to budete mať v popise. Prečo nemám Google? No, vážne, nezaťažuj mi internet, Dilino. Boha, teraz mi to... No, odpoj sa! Mám tu krásnučky čajček, ináč ja strašne buchám do mikrofónu, som debil. Výborný čajčík, takže napíšete, teda vlastne, ja som dement, choďte do popisu a v popise máte link na Demon Tool. Samozrejme idete na túto stránku, to je Originoš. No, načítaj sa, bože, pomale je to. Prečo tu mám toto? Tu nechcem, tak sa skovaj sa, škaredá sa. Dobre, dávaj, Ježišmaria, sa búcham. OK, takže, takže, kým sa nám to načíta, pôjdete teda na druhú stránku, ktorú máte tiež v popise. Tuto odporúčam vám dať torrent reaktor a tam si potom kliknite proste len magnet download, to bude niekde tu. A samozrejme musíte mať uTorrent a vidíte, to si môžete kúpiť. Demon Tools Ultra, Demon Tools Lite, počkaj, jak som si to ja stiahoval, ja som dement, ja si to nepamätám. Čo je AliExpress dajaký? No proste vy to budete mať v popise, ja to teraz nemám náladu otvárať, lebo mi to bude dlho načítavať. No takže vidíte, pustil sa nám torrent reaktor, tu si dáte download torrent tým magnet downloadom. Počkajte, kým sa vám to stiahne, ja už to mám stiahnuté. Tuším, že tuto už nič nepotrebujete, samozrejme musíte mať teda ten uTorrent a Demon Tool stiahnutý, ja si to teda vypnem zatiaľ. Dobre, čo musíte teraz spraviť? Kliknete pokračovať, krásnučky, sa to zapne. No, tu máte tieto dva disky. Vlastne, keď máte ten Demon Tool, tak kliknite dvakrát. Vidíte, že ja to už ináč asi mám pripojené, ale vlastne on sa vám pripojí, ten disk, a mal by sa vám spustiť inštalatér, mi sa to nejak nespustil. No ja už to samozrejme mám nainštalované. Dobre, takže vidíte, tento obraz je už pripojen a vlastne tam sem vám vyskočí taká tabulečka, tam si vyplníte nejaké údaje, samozrejme budú tam blbosti popísané, takže rozklikávajte, čo tam bude, rozkliknite a tam najprv tam bude jeden taký, že budete to mať takú onu. To rozkliknete, to bude taká blbosť napísaná a to bude, že English version. Dáte to English version, no a vlastne potom vám napíše, že insert disk 2, takže buď vlastne len pôjdete do počítaču a tento disk takto pravým tlačítkom odpojíte, alebo vidíte, ja tu mám obidva pripojené, tak môžete obidva rovno pripojiť a to sa vám nainštaluje. Dobre, takže teraz skúsime pustiť. Možno to bude celkom lagovať, lebo teraz nenatáčam na nejakom extra úžasnom počítači. No, uvidíme. No, bude sa to dlho načítavať, ak to nebude tak lagovať. 4 minúty, no takúto blbosť natáčam 4 minúty. To si sem dám takto sem. Dobre, ja nemám na to tiež náladu zase to čakať, kým sa to spustí, proste to funguje. No práve sa mi to pustilo, vidíte, GTAčko úplne mega pekne to ide. Dám to ešte na disk, dám to bratovi, lebo ten si chudák asi odinštaloval GTAčko. Takže dám mu to na disk a uvidíme jednoducho.
No proste funguje to a dobre, ja to takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám páči takáto tvorba, takéto tutoriáliky, tak dajte odber a čaute.